Nastúpte prosím na zápasisko. Pripraví sa Šintal František, Dolný Kubín, roh červený. Ulinda Maťo, Dolný Kubín, roh modrý. Pripravia sa. Systematicky Glana, systematicky do rohu. Stojom. Výborne, výborne, Petty si to tam zakontroluj. Stále ruky hore, stále ruky hore. Oni sa natáčajú vlastne, tieto zápasy. Poď Michal, zastavuj, zastavuj. Zastavuj to, poď, to je ono. Ruky ale hore, ruky hore. To je ono. Dýchaj, dýchaj. Lovky, zadná, Mišo. Už tam mala byť tá noha. Jak ho máš pri lanách? Ruka, noha, Mišo, jednoducho, ruka, noha. To je ono. Ruka, noha. Koleno, poď. Ej! Poď od lán preč od lán. Michal, preč od lán. Poď do stredu. 30 sekúnd máš. Ej! To je ono. To je ono, nohou to blokuj, to je ono. Michal. Tomáš, to musí byť podačšie. Ale zatváraj to, Mišo, to nohou. Rozhýbte lovky.